Galéria Miloša Alexandra Bazovského ponúka svojim návštevníkom prehliadku stálych expozícií i krátkodobých výstav na 3 nadzemných podlažiach a v jednom suterénnom výstavnom priestore. Na prízemí budovy sa nachádzajú 2 výstavné miestnosti, kde je umiestnená stála expozícia s názvom Výtvarné umenie v Trenčíne 1, teda výtvarné umenie trenčianskeho regiónu v zbierkach Galérie Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne. Jadro výstavných priestorov sa nachádza na 1. poschodí galérie. V 3 miestnostiach je umiestnená stála expozícia Miloša Alexandra Bazovského. Nachádza sa tu i priestor, koncertná sála, kde prebiehajú koncerty a spoločenské podujatia, vernisáže, konferencie a prednášky. Na 1. poschodí sa nachádzajú aj výstavné siene pre premenné výstavy. V týchto priestoroch realizuje galéria poväčšine výstavy maľby, grafiky alebo fotografie. V podkroví sa nachádza výstavný priestor, ktorý ponúka neopakovateľnú atmosféru doplnenú siluetou Trenčianskeho hradu. V týchto priestoroch realizuje galéria výstavy zamerané prevažne na sochárskú tvorbu. Najnovším výstavným priestorom je suterén galérie, kde boli prednedávnom vytvorené nové výstavné priestory, ktoré slúžia väčšinou na realizáciu sochárskych výstav.